Chcete vedieť, ako sa vyrábajú takéto krásne sviečky zo včelieho vosku a čo všetko ten proces výroby ovplyvňuje? A sú tam zákutia, o ktorých možno vôbec netušíte. Ahojte, ja som Trudo a pokiaľ hľadáte pravdu o mede a včelách, tak ste na správnom mieste. Dnes sa ale pozrieme, že ako sa vyrábajú sviečky zo včelieho vosku, ako ich spravíme, aby boli takéto žlté, čo znamená, keď tá sviečka nie je taká žltá, a rôzne iné veci. Pozrieme sa na knoty, pozrieme sa na také veci, o ktorých ani netušíte. Tak poďme postupne na to. Sviečky zo včelieho vosku sa vyrábajú dvomi spôsobmi, takými základnými. Jedno je, že sa odlievajú a druhé je, že sa z medzistienkého plátu točia. My ale sa pôjdeme pozrieť na takéto odlievané sviečky. Čo je veľmi dôležité pri týchto sviečkach a ako to robím ja. A my si aj na konci spolu jednu sviečku a formu pripravíme a odlejeme. Takže, ale čo tam je veľmi dôležité? Najdôležitejšie je pritom mať čistý včelí vosk a vy ho môžete mať zo svojich vlastných úlov, alebo si ho viete kúpiť na internete, pokiaľ sa snažíte a chcete vyrábať takéto sviečky. Kúpite si včelí vosk alebo máte ho zo svojich včiel. Často sa stretávam s takým argumentom, že hej Trudo, prečo máš také tie sviečky žlté? Čo tam dávaš? Ako to robíš? Vy ten vosk môžete neustále dokola prevárať alebo pretápať a tým pádom ho čistiť. Vždycky vám tá špíňa klesne na spodok a vlastne vy ho potom odrezávate. A keď ten jav opakujete, tak sa vám ten vosk stále máte ho krajší a krajší. Takisto záleží aj aký vosk na to použijete. Keď na to použijem krásny žltý vosk z nejakých nových plástov, takže tedy je to už prirodzene krajšie. Ale teda, už sme si povedali, že máme vosk a ideme si robiť sviečku. Najdôležitejšie pri tom, aby tá sviečka alebo tie sviečky boli takéto krásne žlté, je to, aby vosk mal správnu teplotu. Ja mám vytipovanú správnu teplotu, na ktorú musí byť ten vosk roztopený, ale poradím vám, že je to medzi 70 a 80 stupňami. Takže roztopíte si vosk na tú teplotu a žiadne preváranie, lebo pokiaľ vy ten vosk prevaríte, že ho zohrejete na väčšiu teplotu. To som sa snažil na tejto forme to demonštrovať a neviem, či to bude vidieť. Ja som sa ten vosk snažil strašne zohrievať, aby bol vidieť minimálne nejaký odtieň tej žltej. Lebo vy môžete vidieť, že niekde prídete a že niekto má takéto krásne žlté sviečky a niekto ich má tmavšie. Je tam vidieť ten odtieň? Že je tmavšia? Malo by tam byť vidieť. Takže tento bol viacej zohrievaný ako tento, takže veľmi dôležitá je teplota. Keď vy to budete zohrievať a necháte si to vrieť a strašnú teplotu to vyturujete, tak tá sviečka bude tmavšia o niekoľko odtienov. Čiže veľmi dôležitá je teplota. Potom ďalšia vec, ktorá je na tom je, že keď už tú sviečku vyrobíte a je pekná, tak mala by byť funkčná. Tak na to, aby bola sviečka funkčná, potrebujete správny knot. Aké poznáme knoty? Knoty poznáme, najčastejšie sa používajú bavlnené knoty z bavlny. Ja tu mám takúto rolku. Potom môžu byť knoty papierové, môžu byť knoty drevené. Drevené knoty sú zvlášť kategória. Počúvajte. To je sviečka s dreveným knotom, praskajúca, ktorú som vyrobil. Veľmi úžasná. No takže knoty môžu byť aj drevené a rôzne iné. Ale knot stále ešte nie je výhra, čiže vy potrebujete vždy vedieť podľa toho, ako robíte sviečku, aký knot tam má byť. Výrobca vám poradí, vy sa na to nespoliehajte, vždy testujte. Knoty sú rôzne, ja už mám jeden vytipovaný. Knoty, to nie je iba o tom, že máte knot, ktorý zmotajú nejaké bavlnky a vzniká z toho ten knot na konci, ale knot by mal mať aj špeciálnu úpravu. Dobré knoty, ktoré sa používajú a používam aj ja, tak majú špeciálnu úpravu, o ktorej ste možno netušili. Dobrý knot musí mať alebo musí byť vyluhovaný v špeciálnom roztoku vody, soli a kyseliny borovitej. To neviem, či ste aj vedeli. To vlastne zabezpečí, že knot bude pekne stáť, bude pomaly horieť. Takže to je veľmi dôležité, takže nemôžete použiť nejakú šnúrku, hociaku, ale ako som vám aj rozprával, keď už vyrábate tu sviečky, kúpte si kľudne viacej knotov, porovnávajte si knoty od jednotlivých výrobcov. Takže sme si povedali, že musíme mať správnu teplotu, musíme mať správny knot podľa priemeru sviečky, ale ešte stále nemáme vyhraté a ešte stále sme nedosiahli takúto krásnu sviečku. Na to ja používam jednu takú fintu, ktorú vám ukážem. Keď mám nejakú formu, ktorú idem odlievať a my si aj spolu odlejeme,
jednu sviečku, tak používam do tej sviečky takýto sprej. Používam to silikónový sprej. Tento silikónový sprej sa mi veľmi osvedčil. Je to sprej, ktorý sa používa na formy. Pomáha mi v tom, že keď idem dorobiť tú sviečku, tak takto si predtým vystriekam tú formu. Ono to má za mňa dva také pomocné javy, ktoré tam vzniknú. Prvý je ten, že možno až tri. Prvý je ten, že tá sviečka mi potom ľahko ide odtiaľ von. Druhý, že na niektorých sviečkach vedia vzniknúť také nedokonalosti, také nerovnosti, ktoré sú otlačené od tej formy. A tieto nedokonalosti sa vlastne prejavujú na tej sviečke, ale vďaka tomu spreju sa to tam potom tak neprejavuje. Takže to je ďalšia vec, že tieto dve veci používam. Veľmi vlastne stúplo mi ako keby o úroveň viacej, vyššie sviečky odtedy, čo používam tento sprej. Takisto je veľmi dôležité, keď robíte si nejakú formu, nejakého členitého sošky, zvieratka, niečoho, tak je veľmi dôležité, keď to nalievate, aby ste vy s tou formou takto poklepali, aby tam nevznikali bublinky. Pozrite, tu vám ukážem sviečku, ktorú som pokazil. Tuto na tej papuli toho psa je takáto jamka. Čo to znamená? Ako bola tá forma, takto dole hlavou ja som nalieval, tak tu vznikla vzduchová bublinka a tá zdeformovala alebo nedovolila tomu vosku tam sa dostať. A už je tá postavička pokazená. Takže vždycky, keď urobím niečo členité, nalievam a poklepem, aby mi sa bublinky odtiaľ dostali. Plus aj ten sprej mi pomôže k tomu, že ten vosk sa tam lepšie rozleje. Vzduchové bubliny nemajú takú tendenciu sa tam držať, lebo sa ako keby šmiknú a výjdu von. Takže toto je tiež veľmi dôležité. Poďme si teda spolu vyrobiť takúto krásnu sviečku. Budeme na to potrebovať silikónovú formu. Takže takáto silikónová forma. Spravíme si úplne presný postup, ako to robí Trudo. Jo? Zobrám formu, vystriekam ju takto silikónovým sprejom. Mám ju vystriekanú. Teraz potrebujem knot. Už sme si o knotoch spovedali, takže mám tu knot, ktorý mi funguje. Vybral som si knot, ktorý je presne na tento priemer sviečky, lebo keď tam príliš hrubý knot, tak tam bude veľký oheň, a keď tam príliš tenký knot, zase mi tú sviečku nebude páliť po obvode. Takže vybral som si knot. Ja si ten knot takto približne nameriam na tú formu silikónovú, odstrihnem si ho. A teraz máte ako keby dve možnosti. Ja som taký zástanca starej školy. Ten knot, ktorý bude tuto v strede, vlastne tá sviečku vyrábame dole hlavou, ktorý bude tuto v strede, tak môže vám ho držať obyčajné šparátko, alebo sa na to predávajú takéto originálne držiačiky na knoty. Mne tieto držiačiky nevyhovujú, lebo pokiaľ my vieme, že keď vosk tuhne, tak sa zmršťuje, deformuje sa. A mne sa stávalo to, že ako tá forma tuhla, tak sa mi táto palička takto zohýbala a sa mi to nepáčilo. Takže odtedy používam, alebo teda nevrátil som sa k tomu, alebo nezačal som ani pracovať s tými plastovými držiačikmi, ale neustále používam šparátka. Takže vložíme si do pripravenej formy knot, takto stredom ho prepichneme. Už nám tam pekne vychádza. Niektoré formy môžu byť aj narezané, že sú takto narezané. Je to z toho dôvodu, aby ste to vy dokázali tú sviečku odtiaľ vytiahnuť, keďže my robíme takúto jednoduchú sviečku, teoreticky jednoduchú, takže nám pôjde ľahko vybrať aj bez toho, aby tá forma bola narezaná. Takže, ale to keby ste niekedy videli, aby ste z toho neboli prekvapení. Takže na spodku mi už trčí koniec knotu, tu mám druhú stranu knotu, prepichujem ten knot a snažím sa vlastne jemne našponovať ten knot, nie príliš, ale iba jemne. Doslova ako keby snažím sa ho vyrovnať. A potom, to je veľmi dôležité, treba trafiť, aby ten knot bol v strede sviečky. Lebo keď ho posunete do boku, tak bude v boku. A my chceme, aby bol pekne v strede a aby ten oheň, ktorý tam bude horieť, bol pekne vycentrovaný v strede. Takže takýmto spôsobom to máme pripravené. Teraz si tam musíme dať ten roztopený vosk. Hovorili sme, že musí mať správnu teplotu, o ktorej sme sa bavili. Ako ten vosk roztopiť? Používajte dvojité dno. Aj keď sú takí sviečkári, ktorí nepoužívajú, vždy je lepšie používať dvojité dno. Mne sa to osvedčilo.
Ja už ale teraz používam takúto plničku. Ono to vyzerá ako plnička na čaj, ale je to plnička na vosk. Je to plnička s dvojitým dnom, ktorá mi zohrieva väčšie množstvo vosku. Viem si tu nastaviť teplotu a tuto si to viem pekne včapovať. Takže si spolu pekne teraz načapujeme vrelý vosk. Vosk má správnu teplotu. Pekne ide a pekne odlievame. Vylial som, aspoň vidíte, že nie som dokonalý. No a keď takýmto spôsobom nalievame, a som vám hovoril, že pokiaľ je tam nejaká členitosť, napríklad táto včela a mala by nám tam vzniknúť nejaká bublinka, tak nadvihnem tú formu a skúšam ju troška poklepať. Ešte teraz to je v poriadku, ten vosk je stále vrelý, ešte mi netuhne, poklepem ju. A snažím sa to vždycky, aj keď teraz sa mi to nepodarilo, ale čo najrýchlejšie spôsobom na jedenkrát naliať. Respektíve odliať. Nalievam až do plna. Ono sa môže stať, že teraz ešte sa vám ten knot napije, troška vám to klesne, môže sa stať aj pri tom, že ako to bude tuhnúť, že aj výška hladiny vosku klesne, tak viete úplne jednoducho doliať. A takýmto spôsobom vy si viete úplne vyrobiť sviečku. Ide o to, častá otázka, že ako dlho trvá, kým tie sviečky stuhnú. Vždycky to záleží od toho, ako je veľká sviečka. Malinká dekorácia, bavíme sa o 15 minútach, už sa to dá vyťahovať. A veľké sviečky, takéto minimálne 2 hodiny a takéto velikánske veci, proste veľa hodín, proste celú noc to nechám v tej forme a potom až na druhý deň vyťahujem. Čiže teraz sme si ukázali, že ako to robí trudo, vy na tým môžete rozmýšľať. Ešte vám som chcel povedať jednu vec. Aby ste, lebo neboli prekvapení, keď máte napríklad sviečku, a čo je vlastne aj znakom pravosti včelieho voska a pravosti tej včelej sviečky je to, že vy keby ste tú sviečku teraz zobrali a nechali v chlade alebo dlho ju máte niekde vyloženú, odstavenú, tak na tej sviečke sa budú tvoriť taký sivý povlak. A vy rozmýšľate, že čo to znamená? No to je normálne prirodzený jav pravého včelieho vosku, že ona tá sviečka vám tak môže zošedieť a vy to viete ľahko odstrániť. Stačí, keď tú sviečku dáte do tepla alebo zoberete fén a nahrejete tú sviečku jemnúčko fénom a zase máte krásne žltú. Takže to je taký tip a trik, keby ste sa čudovali alebo keby sa niekto pýtal a hovoril, že čo to, nejaké sviečky má, však ich mám celé sivé. Dúfam, že sa vám to páčilo. Na budúce si vyrobíme zase niečo iné, čo asi nebudete čakať. A nezabudnite ma odoberať a ahojte.